Takže já se Jake Evans vítám u 19. části z této hry Tomb Raider, ano. Offscreen jsem dal prostě ty hrobky a mal jsem dala těch upgradeů. Brokovnicu máme zatím skoro naplno, skoro. Na onom tom tok, akáčko, nebo ne akáčko. Tam mám, jsem si to koupil, ten prostě to měřítko. A dostal jsem novou modifikaci, hej, takže vypadá trochu jako lepší. A my musíme jít teda, nevím kam, musíme jít sem dolů. Kurde, mi se vajde tak, ok, tak mám já to. O můj bože. Joj, to je nepříjemné. Co toto? What? Ha? A toto je to s tím výťahom. Toto jsem se dostal tedy s kamošem a potom jsme to neviděli prejsť. A tam musíme jít hentam, ale já? Kam já jdem? Jaj, sorry. To jsem teraz otvoril. Počkej, sorry, já jsem zamotal. Čo? Sorry, já jsem zamotaný úplně. Musíme jít dolů? Albo hore? Nevím. Hore nie? Dole musíme jít. Ok, není problém, brácho, jdem dolů. Joj. Dobre, ale jak? Akože milím takéto hry, že ti tam ukáže, jak, kde máš ísť, ale prostě ti neukáže, jak sa tam máš dostať. Prostě to je... Tu máme niečo jak... Oh! Nie! Nemyslíš vážne. Sekundu, ja na to musím prísť, ja musím... Bude to ještě něco, já vím, že to bude ještě něco. Co je to? O, a tu se dá toto urobiť. Oh no. Takže pan elevátor se nám trochu pozasekol. To můžeme uvát, tak co robíme. Ou! Oh. To zmontovali. Nice. Ano! Toto jsem potřeboval. Toto je to pravé. Co musíme urobiť? Ano, jsme dolů. Nice. Velmi dobrá práce. Toto můžeme otvoriť úplně pohodě. Obe pohodě musím pak klikat. O, je to tam. Nice. Tu máme zase ten elevátor. A můžeme, sekundu, já se to pozerám. Počkej, nebo jsme tu. To jsem jakože hore, počkej, sekundu, to se. To se takový stále klíká. Takže tu zase... Mracho, mě z toho trošku drbká. Mě z toho trošku drbká. Ne. A mrtvola. Čo? Ua, to už nebol. Kde jsem? Jak jsem se dostal? Aha. Že já nie, nie. Jsem jako hore. Ok, není problém. Páka, páka. Já z toho, ježiš.
čo je? No čo je? Nezajem. Chcem vidieť. Niečo. Mŕtvola, čau. O, počkaj, to je rebrík. Ojojoj, poď, dneska ideš. Ty kokos, zranené máme. Dobre, ideme, vieme jak na tom. Sme najlepší. Aha. Čo tu robím? Au. Nemôžem už, nemôžem už. Sekunduj, ok, tak ideme. Počkaj, tu. To potrebujem, tie lúty, chápeš? Ďakujem za lút. Shotgun part found, jej, máme modifikáciu, ďakujem, som taký šťastný ako nikto. Som šťastný ako nikto. Oj, joj. I koko, my sú taký parkouristi normálne. Keď teraz, oh my god. Pardon. Neboj sa. What? Počkaj, sorry. Keď tam vidím už ten loot, tak... No kunda pec, a čo teraz? A tam je ten loot! Nie! To je tak hrozné. Joj! To je tak hrozné, že ty tam vidíš ten loot a nemôžeš tam ísť. Je to také znepokojujúce. No, teraz by ten... No áno, presne! Very good. Je to ešte jedna otázka, na čo nám to je dobré? Či hľadám nižšie? Ale hore. Vzal čo, elevátor ide dole. Počkaj. Akože what the fuck? Akože, že sa nezabijem. Nie, nezabijem. Aha! A čo tu robím? Ale ja chcem z hore. Počkaj, tu keď dám, tu keď stlačím, to tam pôjde hore. A nemôžem to stlačiť. Jezus, to je hrozné. Tak primitívne. Proste je to hrozné. Dobre, ticho. Ja to hrám nie ty. Tak ja sa tam ešte... Idem dolu. Skoč dolu, žena! Come on, je, poď. Malý parkour, tu máme malinký parkour, ktorý je v tejto hre úplne normálny. Fúha, už som videl, jak šupnem dolu. A môžem ísť dolu. A to je loot. Jej. Áno, ešte jeden. Posledný! Počkaj, tu sa dá ísť dolu. Vydržaj. To musím zistiť, ja musím na to prísť. No je to pod týmto. To si nevšimám. OK, nie, toto nechcem, ja som najprv ten loot ber. No teraz môžeme toto urobiť. Teraz máme toho 73 selvičís. Je to tam! Oh, yes! I think I did the trick.
to tam. Let's go. Ideme dolu. Áno, toto sme potrebovali. Toto. Kunda, pekal som tu na tej hajzli. Z ktorej strany idú? Z tejto. Teda nepôjdu, pôjdu stať, ale to tu nabudú. A 8-1 ide, už tu ide pán na holenie. Oholím ťa, nie problém. Jeden oholený. Ja som to mal asi čekovať, nie? No nevidím, to je hrozné, keď vidím. Už tu nikto není. Nice. Je ďalší artefakt, tu je nejaký. Zdávam, čo tu bude za debilinu. Another Chao Dynasty helmet. Oh, nice. The elaborate decorative design such as royalty. Ja som našiel raz takú vec, ona taká, o, oh, to pochádza stadial a stadial. A zistil som, že to je proste fake. Lebo tohle bolo proste, že Čína, hej. Tohle bolo proste, že Čína, made in Čína. Made in China, alebo niečo také. A on taká, to je fake, proste to tak super v pohode, aby som si chodil vyhral, že nájdem nejakú dobrú vec. A poviem si, ty kokos, to sú niekoľko miliónov, lebo to je z tej doby a tej doby. A on zistí, že je to fake, tak už mám reakciu, lebo som mal reakciu, tak že by som to rozbil. Tu máme mŕtvolky, ktoré si samozrejme prehľadáme, lebo to je veľmi dôležité. Mne z toho drba. A to, čo som, to som padal dosť divný. To ne. Ešte nie. Keď nikto sa nejde, dúfam a opening vrachov. Unboxing teda, sorry. Otváranie. Máme 363, čože nice. Čože veľmi dobré. Aha. Na niečo je. Ojojoj, ja sorry, ja som hňup. My tam pekne pôjdeme takto, hej. Pre nejakú treasure map. Nejakú mapu, o to ešte niečo je. Čo to je? To niečo som videl. Čo sa dal zobrať? Dalo? Nedalo, sorry. Tak repete. Ok, ideme sem. Oh, wow, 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 wow. Alright, this is it. Kde to sme v hajzu? Kde to sme v hajzu? Á, katina, bože. To ma zachráni. Tam nejaká tá helma. Á, to je nejaký mŕtvý samuraj. These figures, warriors, they're in Himiko's tomb. To nám pijú. Asi dohradila trochu. Mrs. Sue, were you some kind of general? You committed seppuku. Why? To je meč so sniami však. Beautiful. Still sharp. So sniami. Zkázku, co mi či tam je napísané. I have failed, my queen. The ritual was corrupted.
The priestess knew only death could save her and took her own life. Now the first and last queen lives a half-life, a soul in a decaying body. Her rage became the storms and will not stop while her soul is tied to this earth. My storm guard are sworn to protect her. They must continue, but I cannot. Brakuje by som sa desral. Zakri! Kaď ja idem? Robi si sranžu, to sa mi nechce. Páni, mne sa nechce. To sa nechce! Sorry, brácho, Bea, máš tam ty hajzle. To je moja nová zbraň! Oh, to strá fakt jasne. Čo je L3, to je toto, ha? Oh, to je mega! Ten oni, oh yes! To je to, čo som potreboval v týchto hrách. Nehýbaj sa toľko! To je mega, to strieľa úplne kulovo, oho. To je to, čo som potreboval vo svojom živote. Ajajaj. Tu máš. Hajzle. Ja prchám. Ja si nemôžem hýbať, ale samozrejme. Sorry, vypla sa mi kamera, to je to najhoršie, čo môže stať v tejto hore. Teda, keď natáčam, hej. Ow! Headshot! Sú všetci. Pardon! To tá vodka, čo som napojil. Si čo, to je ne vodka, to som vyšledil. Čo? Sekundu, aj vydrž. A tak čo asi nič nebude, tak ja idem do prdelov ťahto. Čeknem ťa. To je všetko, ideme do prdelov ťahto. Joj, ty ty kokos, tak to bolo celkom easy. Ľahké to bolo až veľmi. Presvedčivo. Záhadne ľahké. Joj! Oh! Ha, to by sme ako skapali, keby som to nestihol, asi hej. Nechcel by som vedieť, čo ja som stále, keď som to nestihol. Nebude tu nejaký ten secret tomb? To povieš, aké super? Že by tu bol nejaký secret tomb. Som chcel. Včera z tejto hry som dostal 4 trofeje, chápeš? Za jeden gameplay. O! No! My máme to na čas, však nie. To bude na čas, keď máme trblo. O! Tu môžeme žrať! Nemôžeme žrať. Nemôžeme žrať, budeme hladní. Budeme veľmi hladoví. Ježiš, ja som nechcel robiť toto, ty sprostá. Let's do this! Oni sú aj tuná. Nebudú. Ha, ty kokos, aký som dobrý! Oh, yeah! Neboj sa, ako som u teba. Kadiaľ! Ja neviem. Zaučili ma to kadiaľ.
Kádia, mám ísť. Piky, dostal som novú trofej, ďakujem vám za trofej. Joj, ty kokos, no tak to bolo tesné, už som myslel, že skapem. Ok, ideme tam, pomocou našeho oného tohto, jej, to je jazda. Jak nikde. Jazda, jak nikde. To nemá to si myslel. Áno, už tam ideme, neboj sa. Už sme tam. Teda už som ja tam. Áno, sme tu, ale aj má zranenú ručku. Seriously, I thought that was it for you. There's no sign of them. What happened? During the attack, Woodman took Sam and they disappeared. He's taken her back to Matthias. You should have listened. I should have listened. So what's the next move? The boat's fixed now. We should get help. I bet they thought that too. Look, you were right about Whitman, You've but... seen storms, they target any craft that comes near. There were scientists here during World War II, and they believed the storms were controlled by something in a ritual chamber near the monastery. Look, I don't have all the answers, but Sam being taken, I know it's linked. And if we try to leave here without understanding why, then we'll all die. Just like the pilots. Just like Roth. Look, whatever's happening here, Laura deserves a shot. We can't go back to their stronghold. It'd be suicide. They won't take her there. They'll take her to the ritual chamber. We can use this inlet to get closer. Look, I know you want to get home to your daughter. Believe me, I do. But the fight's not over yet. I'm not asking you to believe, Reyes. I'm asking you to trust. Okay. Let's get this thing in the water. Let's go. Let's do this. Dúfam, že ja nebudem vládať, ja to vládať nechcem. Á, hrešika sa nám zachrání, ja si sa môžem napinkať pekne. Laura, what do you expect to find in there? Ono, lokácia! No, but you should tell me anyway. There's the soul of an ancient sun queen trapped in a dead body. Her rage is what's causing these storms. If we destroy the body, the storms will stop. Right. And why does Matthias want Sam? I don't know. And that's what's scaring me the most. Look, I know this is a crazy plan. Yeah, it is. But right now, crazy is all we got. So let's do this. To guard the main entrance while I go in after Sam. You're going in there alone? More people mean more danger of being spotted. I need you here taking out as many of those bastards as you can. It won't just be Solari either. There'll be others. Samurai, the Queen's Storm Guard. Look, anything that's not me or Sam, shoot it. My little bird. This isn't goodbye. I'm not gonna say goodbye. We got your back, Laura. Tak vadí, že ešte je hrozné. Ja proste, ona má ten vlas ako i to ide cez oko a potom mne to vadí strašne. Kam mám ísť? Čo toto, ja? Aha, sorry, som debil. Let's go, let's do this. Takže ten jump sme tu, nice. Toto je nová lokácia, nie, hej, jasne. Neviem. A
Ani tam je Matiáš. Nie, to je ten debil. Čo on ju odovzdá podľa mňa jemu? Ako môžeš byť, on vôbec sa on nebojí. My name is Dr. James Whitman. I come to you in peace. I bring you your new queen. Podľa mňa neho zabijú. Počkaj, toto sme sa asi dostal. Toto sme sa dostali. Čo tam neho zabijú. Rýchlo, brácho, toto. To už je iná akcia, toto. To už nie je iba skúška, brácho. To je pravý prípad, toto musíme robiť rýchlo. No nemusíme, ale ja to chcem robiť rýchlo. Mohli to hľadať nejaké? Sme tu. Double jump. Celo budem mať skill. Oj, oj, oj. To si pamätám, jak hajzlo. Ojojoj, to sú náboje, to viem, že mám fúl do prdele, ja mám fúl, sitko mám plno. To by si srandu. Koľko rád? On to... Poď za mnú, ty hajzle! Kundo, pokaštuj! O, je tam! O, áno! Zabili sme nejakých posvetných bohov, alebo neviem, akých samurajov. Ktorí nám dávajú dobré veci. Jahaha! Ja to sú ako to tieň, páni, bude skoro desra. Máme koľko granátov? 5! Nice! A už my chodíme tak pomalne, to vadí. Oh shit! Musíme byť riadne stealthovi toto. Sme riadne stealthovi toto, že na prdel. Oh my god. Thank you.
speedrun! To nie jest speedrun, ale to jest jedno. Oh my god! Oj, panie, strzelają! Oj, oj, oj! Oh my god! Joj, to som dodrbal. Nič tu není ani hovno. Nemyslíš, vážne? Kuda pís? Čo sa tak zlakol, ja pakujem. Máme tu tábor, kde ma zachráni, ja nemôžem tam. Kunda! Umoj sa byť. Ukáž mu, kto je ti pán! Nie! Tam už... Tento to znamená dosť čas, takže čusatík a do prdeľko.